Úryvky z knihy Zázrak. 9. deň. Magnet na peniaze. Iba s vďačnosťou sa stáva život bohatým. Každý deň buďte vďační za peniaze, ktoré máte. Vždy, keď niečo zaplatíte, vyslovte zázračné ďakujem zaplatené. Teraz zoberte všetky nezaplatené účty. Cez každý napíšte krížom. Ďakujem za tieto peniaze. Pociťujte vďačnosť bez ohľadu, či ich máte, alebo nie. A keď ich zaplatíte, napíšte ďakujem zaplatené a pociťujte pritom vďačnosť. Teraz pohľadajte 10 účtov, ktoré ste zaplatili v minulosti a napíšte krížom cez ne ďakujem zaplatené a pociťujte pritom vďačnosť.